Pekný dobrý deň vám želám. Vítam vás na druhej repríze nášho vystúpenia. Dieťa to už majú pekne zvládnuté, takže dúfam, že sa vám bude naše netradičné rozprávkové divadielko páčiť, lebo nebude to len také tradičné červená čepočka a kozliatka, ale náš blok sa dnes obhají, že on nie je taký zlý, ako to poznáme aj my, keď sme boli deti a rozprávali nám to naši rodičia a starí rodičia, tak dnes si užijete trošku iný príbeh. Tak, príjemnú zábavu a užite si svoje deti a kamarátov a súrodencov. Páči sa. Krásny dobrý deň vám prajem, vážené deti, vážení rodičia, naši milí diváci. Vítame vás dnes exkluzívne na našej show Ako to bolo naživo. Každý týždeň si pre vás vyberáme tie najzaujímavejšie a najzamotanejšie príbehy z celého sveta. Ja som Elza Zarandela, prevediem vás dnešným príbehom. Tak sa do toho bez zbytočných rečí poďme pustiť. Privítajme veľkým potleskom nášho prvého hostia, Vlka! Vítaj tu u nás. Už si sa najedol? Fúha, to je ťažká otázka. No, nepamätám si. No, lebo ja tu mám informácie, že ty si zjedol kozliatka, červenú čiapočku a ešte aj babičku. Takto sa to síce hovorí. A ja vám to zahrám a na konci sa tiež obhájim. No, dobre. Pohom. Sadni si ku mne na lávku, poviem ti peknú rozprávku. Kde bolo, tam bolo, voľa kde len bolo. Bola jedna hôrka, v tej hôrke lúčka, na lúčke domček a v domčeku prebývala mama koza. Celá bola biela, len pod okom mala škvrny. Táto koza mala 5 utešených kozliatok. Prišiel by vlk a zmárnil by vás, otvorte len mne, keď vám zarecitujem básne. Kozliatka maličké, otvorte mamičke, nesie vám nesie vo vemene mliečičko, nakrmi vás senkom na pojí vodičko. Sľubujete? Sľubujeme! Vážne? Vážne! Banetára, ináč, u tebe je tenšie hrdlo. Nespýtuj sa, ale kuj, lebo ťa zjem. Dobre, tu daj hlavu. Pripravený? V rámci možnosti. Dobre. Bum! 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 Tak ako? Vyzerá to lepšie, čau! Ale veď ja som ešte neskončil. Otvorte, mamičke, nesie vám
donesie, umomene mliečko, nakrmi nás sienkom, napojí vodičkou. Vlk si zase len vlk a my ťa nepustíme. Nepustíme! Nenazdaj sa, že nás oklameš. Pesnička je mamičkina, ale hlas je veru tvoj. Tvoj! Mamička má tenší hlasok. A keď ti mi tu vraj ešte tenšie, či ma ten kováč už dosť neutlkal vraj? Dlho si vydržal na nákove, také ti je hrdlo. No dobré, ukuj mi ho ešte raz. Hýbaj na nákovu. Ale však z druhej strany, pred chvíľou si tu bol. Pripravený? Čo už? Búk! Tak ako? No, vyzerá to lepšie. Čau! A platiť bude kto? Ja som tu nejaká charita alebo čo? Mal som ísť radšej za herca. Ja tu mám stále ešte jeden príbeh, že si zjedol karkulku aj babičku. No tak ho zahrám. Bolo raz jedno malé, milé dievčatko. Otecka už nemalo. Bývalo iba s mamičkou, utešenej chalúbke na kraji lesa. Dievčatko mal každý rád, no najradšej ho mala jeho stará mama. Raz darovala vnučke čiapočku a kabát z červeného zamatu. Dievčatko oblečenie od starej mami veľmi pristalo. Preto nikto maličku odvtedy inak nevolal, iba červená čiapočka. Červená čiapočka, tu máš košik. Sú v ňom malinové koláče, orechové koláče a malinová šňava. Odnesla starej mami. Slabá je, už si nevládze navariť. Nech si trochu pochutí a ponáhľaj sa, aby si sa vrátila, kým sa zvečerí. A dávaj si pozor, aby sa ti nic zlého neprihodilo. Dobre. Kokolienka.
keď tá tuhá zima bola. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Červená čiapočka, kam si sa vybrala? K starej mame, chorá je. Nesiem jej koláča a malinovú šťavu. A nám nepolúkneš? Nepolúkneš? Ďakujeme. Ďakujeme. Dobré ráno, červená čiapočka. Dobré ráno, pán Vlk. Kamže takto zavčasu? Na návštevu k starej mame. A kde býva tá tvoja stará mama? Na kraji lesa pod veľkou rieskou. Jej chalúbku spoznáš podľa toho, že je bok narastu červená a biela muškáta. A červená čiapočka, aké krásne kvietky. Čo keby si tvoje starke natrhala? Určite sa poteší. Máš pravdu. Tam. Červená čiapočka! Stisni kľúčku, nie je zamknuté. Dobre. Stop! Pozri sa, my sme naživo, ja to nemám ako zostrihať, oni nás zablokujú. Ja už som ti minule povedala, že nechaj ma to dohrať, prosím ťa. Šš, tu mám niečo pripravené. Buď už radšej ticho, ďakujem. Posledná šanca. Dobré ráno, stará mama. Dobré ráno, červená čiapočka. Stará mama je dnes nejaká čudná. Že by ju choroba na toľko zmenila? Stará mama, aké ty máš veľké uši. To by som ťa lepšie počula. A stará mama, aké ty máš veľké oči. To aby som ťa lepšie videla. A stará mama, aké ty máš veľké ruky. To aby som ťa lepšie chytila. A stará mama, aké ty máš veľké zuby. To aby som ťa lepšie prehotla. Stop! Mal si poslednú šancu, dobre? Chcel si sa obhájiť, ja si myslím, že všetci vieme, ako toto skončí. A ja osobne to teda nechcem vidieť, takže povedz, čo máš na srdci a choď. No, ja už vlastne neviem, ako sa mám obhájiť. Chceš obhájiť sám, tak si zavoláme nejakých svedkov, ktorí obhája teba za teba. Tak poprosím jeden veľký potlesk pre pána Horára. Dobrý deň. Ahoj, kanizlu pozartos. Čo? To je nejaký pozdrav horárov? Nie, to je vlk polárny po latinsky. A aká je to rasa? Takže je to veľmi zvláštny druh. Vyzerá to, že je to vlk polárny skrižený s líškou. Ale je strašne chudý na to, že je to samec. Lebo samec vlka by mal mať tak 80 kg, no on má tak 55, čo je váha zdravej samice, takže je strašne chudý. No a bol by teda vôbec schopný zaútočiť na kozliatka a červenú karkulku aj starú mamu? Určite nie. Pozrite sa na ňo. Už ako som hovoril, je strašne chudý. A keby už zožeral tie kozliatka, tak ako by ich požil? On ich nedokáže prehltnúť ako had. Ani červenú čiapočku a babičku by nedokázal požuť. A navyše vlk sa ľudí bojí, takže by ku babičke domov nevošiel. No tak ale ak by nebol schopný zaútočiť na kozliatka, červenú čiapočku aj babičku, tak potom mi tu niekoľko vecí nesedí. Tak ja by som zavolala ešte jedného kľúčového svedka, ktorý by nám mal potvrdiť, či sa pozná tu s vlkom. Tak poprosím ešte jeden veľký potlesk pre červenú čiapočku. Yeah!
vítaj tu u nás. Prosím ťa, my tu riešime takú dilemu. Poznáš sa tu s pánom Lukom? Nie, tohto Luka som nikdy nevidela. A vlastne, ja som nikdy nevidela žiadného Luka. No tak, ale teraz mi to už naozaj nesedí. Tie zajaci ma museli oklamať. Tak, ja by som si ich zavolala, nech nám to tu pekne vysvetlia. Potlesk pre zajace. Pekný deň, zajačiky. Pekný deň. No, dostali sme sa cez príbehy až k pravde. A pravda je taká, že nám tu niekto klamal. My ale nie. No ale dôkazy hovoria za všetko. Tu vlčík je nevinný a vytrája tu po lese šuškáte takéto rozprávky a zvieratka tomu veria. No a nielen zvieratka, ale aj ľudia. Tak ako to teda bolo? No tak my to teda povieme. Ale pravdu pravdúcu. Áno, pravdu pravdúcu. A ak nepovieme, nech nás túto vlk pojie. Tak, počúvame. Jeden deň sme si hopkali po lúčke a videli sme pána vlka, ako pije z nášho jazierka. To nás veľmi nahnevalo. Áno, nahnevalo, lebo my sa ho bojíme a tak sme zostali smední. A povedali sme si, že sa ho zbavíme. Ale tak sme si vymysleli príbeh o kozliatkách. Ale to zabralo iba na mesiac a tak sme potrebovali vymyslieť niečo viac bombastické. No a tak sme raz stretli červenú čiapačku a napadlo nás, že si vymyslíme, že ho napadol. Nemysleli sme na to, že to zvieratka začnú prenášať po lese a prikrášľovať si ten náš príbeh. Nakoniec vlk už nechodil nikde, bol zalazený v nore a aj vyliezol, všetci ho len napadali. Je nám to ľúto, vlk. No to ste toho narobili, zajačiky. Ohováraním ste skoro ubohého vlka priviedli do hrobu. Ešte raz prepáč. Na začiatok vaše ospravedlenie prijímam, ale odpúšťať sa vám bude dlho. No tak to som rada, že sme to tu takto všetko vyriešili, očistili sme vlkové meno a dúfam, deti, že vy budete múdrejšie ako tu zajačiky a nebudete rozprávať o kadekom takéto rozprávky.